Ruská ekonomika prechádza najťažšou skúškou od začiatku vojny. Ruskú ekonomiku držalo nad vodou po roku 2022 masívne zbrojenie financované z drahej ropy a drahého plynu. To sa pozitívne odzrkadlilo na celkovom výkone ekonomiky. V rokoch 2023 a 2024 napredovala rýchlejšie než štáty na západe. Tento efekt však po 2 rokoch vyprchal a rast klesol pod 1%. Medzi tým vznikla v hospodárstve veľká asymetria. Vojenský sektor má stabilné zákazky od štátu, dotované úvery a menší problém s ľuďmi. Lenže zvyšok hospodárstva dusia viac než 15% úrokové sadzby. Centrálna banka nimi bojuje s lepkavou infláciou. Tá v januári zrýchlila na oficiálnych 6%, no v skutočnosti je zrejme vyššia. Jej príčinou sú drahší dovoz cez tretie krajiny, fiškálna expanzia aj kroky, ako je zvýšenie DPH, či dane z príjmov firiem. Reálne mzdy pritom už nerastú ako predtým, takže nemálo ľudí pracujúcich mimo zbrojárstva a pridružených odvetví bude chudobnieť. Na ďalšie štátne stimuly nie je v rozpočte priestor. Ten krváca pre nízke ceny ropy. Hoci ruské typy oficiálne stoja okolo $60, spravidla sa predávajú výrazne lacnejšie. Kremel tak ráta aj tento rok s viac než 1,5% deficitom. Likvidné rezervy vo Fonde národného bohatstva, ktorý používa na plátanie rozpočtových dier, sa medzi tým stenčili na 2% HDP. Rusko si navyše nemôže požičiavať na zahraničných finančných trhoch. Mier by ruskej ekonomike, ktorá dnes požiera sama seba, pomohol. Putin však má stále dosť priestoru vyčkávať. Vidí, že aj Západ sa borí s problémami. Vo svete je navyše dosť rozbušiek, ktoré môžu popchnúť nahor ceny ropy. Len od začiatku tohto roka vzrástli o 20%. Ak by tento trend pretrval, Moskva by získala druhý dých.